Ideme na Web3, aby sme napríklad vytvorili peňaženku. Dobre, tu tí, ktorí ešte nemajú žiadnu peňaženku, kliknite na tlačidlo vytvoriť. A musíte počkať, kým sa nasledujúce kroky v časti overenia bezpečnosti dokončia na 100%. Podľa vášho názoru nám to nedovolí nahrávať, ale je to veľmi jednoduché, stačí len overovať a hotovo. Dobre, teraz prejdeme do časti overenia, kde musíme kliknúť na potvrdiť, aby sme overili a už nás to zavedie do časti vytvorenia QR kódu. Je veľmi dôležité, aby ste QR kód nezdieľali s nikým. Už máme peňaženku Web3 vytvorenú. Prvý krok, ktorý potrebujeme, je ísť na Web3 Binance. Aby sme sa tam dostali, musíme ísť do peňaženky, označím tu a tu máme prehľad burzy Binance, ktorú by ste mali dobre poznať, ak máte aplikáciu. Ak sa pozriete hore, kde je napísané vymeniť, vedľa toho kliknite na Web3 a dostaneme sa do decentralizovanej peňaženky Binance. Ako vidíte, mám tu nejaké BNB, ale ak klikneme na BNB, uvidíte, že dole je napísané pridať prostriedky do peňaženky Web3 jedným kliknutím. Najjednoduchší spôsob je preniesť odtiaľto. Ak to máte v peňaženke export, kliknite tam a tuto vidíte, preneste BNB, ktoré potrebujete, alebo čokoľvek, čo chcete kúpiť. Kliknite na preniesť a okamžite budete mať tu zostatok, ktorý potrebujete. Keď je peňaženka Web3 prakticky vytvorená, čo urobíme? Musíme pridať token Satoshi K do našej peňaženky. Musíme ísť na token a potom pôjdeme na kúpiť Satoshi K. Takže pre token ideme dole, kde je napísané spravovať token. Klikneme na spravovať token, klikneme na pridať a tu vyberieme sieť tokenu, ktorá je teraz v chode. Teraz budeme hľadať zmluvu a nájdeme ju na stránke satoshika.com. Otvorí sa v angličtine, ale ak prejdeme do menu, môžeme to zmeniť. V španielčine. Vidíte to? Dobre, takže ideme. Zmluvu Satoshi K. Zmluva. Otvára sa WC skan zmluvy a skopírujeme zmluvu. Vraciame na Binance a tu môžeme pridať zmluvu. Ako náhle ste na Binance, musíte vedieť, že jedna vec sa zmenila. Norma Binance a všetko, čo sa týka vonkajších zmluv, všetko, čo sú zmluvy deflačných tokenov, je penalizované. Čo to znamená, že teraz sa nebudú objavovať množstvo varovaní o nebezpečenstve. Uvidíte, že keď ju pridám, ukáže mi to vážne riziko. Vidíš, tu je napísané Satoshi K a kliknem na importovať. A pokračuje. Zistené vážne riziko. Vlastník tejto zmluvy môže manipulovať s poklesom, pretože je to deflačný token, ktorý má sadzbu, pretože 1% sa spáli a 4% sa rozdelí medzi Satoshi K pre tých, ktorí držia tokeny, pretože to zvyšuje tvoje bohatstvo. Takže to píše, pretože je deflačný. Takže kliknem na pokračovať. Pozri, tu kliknem na pokračovať. A znova mi hovorí, si istý, že chceš pokračovať? Všetky prostriedky stratia, nie je to pravda. Zistené vážne riziko, nie je to pravda. Bolo to téma varovaní. Kliknem na pokračovať. A nakoniec mi hovorí, že token už bol pridaný. Kliknem na súhlasiť. Dobre. Že teraz kliknem na importovať. No, už nie je potrebné viac kliknúť na importovať. Odchádzame. Čo ak idem hľadať tu Satoshi K. Vidíte to tu? Satoshi Nika. Dobre. Kliknem na zobraziť. Vrátim sa späť a teraz už mám Satoshi K. Vidíte to? Satoshi K. Ho tu na zobrazenie. Tu je token. Dobre, necháva mi varovania. Tu sa mi zobrazuje cena tokenu. Máme plus 359. A teda teraz musíme ísť do Pankesva. Môžeme ísť dvoma spôsobmi. Alebo kliknite sem nižšie vpravo a objavte a napíšeme sem do vyhľadávača Web3. Napíšeme PancakeApp, ktorý sa už objaví a kliknem, alebo prejdeme cez oficiálnu stránku satoshigionka.com a klikneme na kúpiť Satoshi.
Dobre, kliknem na zobraziť. Vrátim sa späť. A teraz už mám Satoshika, vidíte ho? Mám tu Satoshika. Aby som zobrazil token, dobre. Cháva mi notifikácie tu a ukazuje mi cenu tokenu. Máme plus 3,59. Teraz musíme ísť na PancakeSwap. Môžeme ísť dvoma spôsobmi. Buď klikneme tu dole vpravo na objaviť. Napíšeme sem do vyhľadávača, napíšeme PancakeSwap. Vidíte, že sa už zobrazuje a kliknem, alebo ideme cez oficiálnu stránku Satoshi a klikneme na kúpiť Satoshi Cup, ale najpohodlnejšie je to ZDAP, čo je vyhľadávač peňaženky. V objavi, ako som vám ukázal, dáme PancakeSwap, klikneme sem, dobre, a teda, no, objaví sa ti tu, chápete, a otvor. Je veľmi dôležité, aby ste si prečítali, že hore je napísané PancakeSwap, Binance, v poriadku. Je to veľmi, veľmi, veľmi dôležité, aby to nebola ďalšia aplikácia a potom to, čo musíme urobiť v tomto momente je na trade now. Súhlasím. A teraz to, čo musíme urobiť, je importovať token. Ako sa importuje token? Takže to, čo urobíme, je ísť na Colopener. Ideme kúpiť, takže ideme sem k druhému páru. Dole je napísané menej token. Klikneme na menej token, klikneme na token a vložíme sem zmluva, ktorú sme skopírovali z predchádzajúcej stránky, teda zmluva, ktorú sme už pridali do našej peňaženky. Toto je zmluva Satoshi, klikneme na importovať. Hovorí nám, aby sme rozpoznali stredné riziko. Klikneme sem a pokračujeme. A teraz máme Satoshi, čo je to, čo musíme urobiť teraz. Takže teraz to, čo musíme urobiť, je pridať BNB, kúpiť Satoshi, musíme pripojiť našu peňaženku. Klikneme na tlačidlo pripojenia vpravo hore. Dobre, a klikneme na pripojiť peňaženku. Dobre, v tomto prípade pripájam transakciu, ale ty môžeš pripojiť a musíš pripojiť svoju peňaženku Binance. Dobre, v prípade, že používaš webovú peňaženku Binance, ako náhle sa pripojíme, keďže sme importovali token, hľadáme ho tu, zostúpime k druhému páru a napíšeme Satoshi K a objaví sa tu. Klikneme sem a máme BNB s certifikátom BNB. Môžeme kúpiť, že čo chceme. Normálne nekupuj na maximum, pretože musíš mať aspoň $1 v BNB, aby si zaplatil to, čo sa nazýva gas. Poplatky za nákup a predaj. To znamená, chceš predávať, už máš BNB Smart Chain, aby si mohol predávať. Takže ideme nakupovať. Kúpime 75%, čo je 601. Koľko? To znamená, mohol by som kliknúť na maximum a zmeniť to a kúpiť $7. Dobre. Teraz kúpim 25%, pretože je to príklad. Kúpim do odalice a dá mi to protihodnotu, čo je to, čo musíme urobiť. A musíme to prilepiť. Nižšie uvedte číslo 5. Prečo? Pretože tento token je deflačný, 1%. Spáli, 14% sa rozdelí ako odmeny všetkým používateľom. Klikneme na potvrdiť pre výmenu. Otvorí sa a povie nám, že nie sú žiadne poplatky vo výške 0,15 € a vymeníme oboje. Teraz sa tu objaví zeleno transakcia. Potvrdenie. Tu sa objavíme v zelenej farbe, čo znamená, že sme už kúpili. Ako môžeme vidieť, že čo sme kúpili? Veľmi jednoduché, vidíte to. Už mám tu zostatok Satoshi. Vidíte Satoshi. Hej. Ak to dám sem, napríklad vydávam maximum, uvidíte, že máme Satoshi, ktoré sme kúpili a objavia sa aj na zadnej strane listu. Ďakujem miliónkrát.